Chceli by sme vám veľmi pekne poďakovať za priazeň v tomto roku, v minulých rokoch a takisto dúfam, že nám zachováte svoju priazeň aj v tých budúcich rokoch. Ak budete mať potrebu požičať osobné autododávku alebo mikrobus, spokojne sa nám ozvite. Budeme veľmi radi. Budeme sa snažiť výjsť vám v ústretí s maximálnou profesionalitou. A v druhom rade by sme vám chceli predstaviť našu novinku. Veľa ľudí potrebuje dodávku iba na pár hodín. Bohužiaľ, pre nás nie je relevantný hodinový prenájom, ale vymysleli sme pre vás schodnejšiu alternatívu. To znamená, že prenájom dodávky Economy, ktorý bol momentálne teraz za 59 €, ostáva. To je na 24 hodín, ale ak by niekto potreboval dodávku od rána do večera, teda od 8 do 16, budeme mať zvýhodnenú cenu. Zatiaľ tam vyskúšame jednu dodávku za 49 €. Od rána od 8 do popoludňa do 16 hodiny. Niečo si odnesiem, nabytok, veci z Ikei, povrecované veci na zberný dvor. Máme v sekcii dodávky vytvorený booking widget, na ktorom si toto vozidlo viete zarezervovať. Ako náhle si niekto to vozidlo na ten deň prenajme, tak už ten dátum k dispozícii nebude. Je to tam pekne vidieť, funguje to presne takisto, ako keď idete ku barberovi, ako keď si bookujete hotel a tak ďalej a tak ďalej. Je to proste nastavené automaticky jeden deň od 8 do 16, 49 €. Platí sa to vopred kartou, samozrejme, aby ten booking bol zarezervovaný. Je na to vyčlenená jedna dodávka, to znamená, že my presne budeme vedieť, ktorý náš zákazník si po auto kedy príde, a vtedy ho samozrejme bude mať aj pripravené. Nebude tam možnosť predĺženia si prenajmu. Ak chcete prenajom na viac dní, máme na webe kalkulačku, alebo stačí zaslať dopyt o cenovú ponuku. Všetko funguje ako doteraz. Je to taká služba pre tých, ktorí určite na 100% vedia, že tú dodávku vrátia ešte v ten deň. Dúfam, že sa vám táto služba bude páčiť. Je spustená od teraz, môžete si bukovať dodávky. Uvidíme. Vyčlenili sme na to jednu dodávku. Uvidíme, ako to pôjde. Táto cena je platná iba pri online rezervácii kartou vopred. Uprednostňujeme ľudí, ktorí nám dajú vopred vedieť o tom, že túto dodávku chcú formou toho bookingu a potvrdia toto úhradou tejto dodávky. Takže veľmi sa na to teším a uvidíme, ako to pôjde.